A tu na máme cisára, ktorý sa nazýval Trajánus. V poznámkach máte ako Traján, ja som vám trošku poslovenštila tie mená, aby sa vám jednoduchšie učili. No a čo sa týka Trajána, bol z dynastie adoptívnych cisárov. To znamená, adoptívni cisári boli tí, ktorí neboli vlastnými synmi toho predchádzajúceho cisára, ale ten predchádzajúci cisár si ich adoptoval, buď z dôvodu, že nemal následníka trónu, alebo z dôvodu, že ten ich potomok trebárs bol neschopný, tak si adoptovali častokrát najvýznamnejšieho zo svojich vojakov alebo veliteľov, a vlastne ten sa stal ich nástupcom. Čo sa týka Trajána, tak o ňom budem chcieť, aby ste vedeli, že za jeho vlády dosiahla ríša najväčší rozsah územný, pretože viedol úspešné výbojné vojny. A tu nám môžete vidieť, že Rímska ríša za čias Trajána bola už naozaj neudržateľne veľká, preto tí nasledujúci cisári sa budú snažiť nejakým spôsobom prísť na spôsob, ako tú ríšu udržať pokope a ako dokázať vládnuť v tých všetkých častiach. Pretože keď tak si to potom to video zastavte a naozaj pozrite sa, že odkiaľ, pokiaľ siahala tá rímska ríša za vlády Trajana. Ja vám tu prechádzam teraz tým kurzorom, čiže celá tá hranica tou červenou, to všetko už bola rímska ríša. Naozaj už bola obrovská, keď si pozriete, že Rím je tu. Áno, čiže táto malá bodka. A toto všetko dookola sa podarilo. Tu máme Apeninský polostrov, hej, čiže tu na sa to začalo a postupom času teda sa podarilo naozaj Rímsku ríšu zväčšiť do obrovských rozmerov. Ďalší z adoptívnych cisárov, ktorých budem chcieť, aby ste poznali, bol Hadrianus, alebo teda v poznámkach ho máte ako Hadrián. A to bude prvý z tých cisárov, ktorý riešil práve tú obrovskú rímsku ríšu. A teda on sa rozhodol dať vystavať Limes Romanus. V poznámkach máte charakterizované Limes Romanus ako hranicu, súvislý pás opevnení vojenských táborov strážnych veží. A tieto, ja sa vrátim k tej mape, tieto vojenské tábory, strážne veže a vojaci boli rozmiestnení na hraniciach, čiže tadialto, to je, bolo práve z toho dôvodu, že keď rímska armáda sídlila na Apeninskom polostrove, tak keď útočili z hora, keď si všimnete, tak hore mali Germánov, ktorí boli naozaj veľmi výbojnými kmeňmi, mali tam Markomanov, mali tam Vandalov, a vlastne tieto barbarské kmene, ak zaútočili na tej vonkajšej, na tej hranici, teda na Rím, tak dokedy sa armáda premiestnila, tak vlastne tým barbarským kmeňom sa už podarilo, aké to územie ukoristiť. Čiže práve z toho dôvodu Hadrián sa rozhodol, že rozmiestni vojakov na teda hranice a vytvorí teda Limes Romanus. Takže k Hadriánovi budem chcieť, teda, aby ste poznali toto slovné spojenie, teda Limes Romanus, aby ste vedeli vymenovať, čo teda to Limes Romanus tvorilo, čo to vlastne bolo. Hej, čiže tak ako máte v poznámkach, hranica, súvislý pás opevnení vojenských táborov a strážnych veží, ktoré malo zabrániť, alebo malo brániť územie rímskeho cisárstva od barbarských kmeňov, alebo teda, keď už to poviete vlastnými slovami, aby ten obsah bol tento. Ďalší z adoptívnych cisárov, ktorý vlastne súvisí aj s našim územím, je Marcus Aurelius. Tento cisár viedol obranné vojny s Germánmi, a tieto vojny sú známe ako markomanské vojny. Pozor, nie narkomanské, markomanské vojny. Viedol vojny konkrétne s Markomanmi a Kvádmi. Tí sa nachádzali na našom území, aj teda na našom území. A prečo som hovorila, že súvisí vlastne veľmi úzko meno Marka Aurelia s našim územím, tak je to práve preto, že tým, že bojoval aj na našom území, máme pamiatku na Trenčianskej skale, pri Trenčianskom hrade je pamiatka na to, že Marcus Aurelius s rímskym vojakom vlastne sa utábor, s rímskym vojskom sa utáboril na našom území
práve počas týchto bojov s Markomanmi a Kvádmi. Vidíte, tu máte aj preklad na počas víťazstva cisárov z vojska, ktoré táborilo v Laugariciu, 855 vojakov z druhej légie, Marcus Aurelius Maximilianus. Čiže toto máme, túto pamiatku, je to teda vyrité v skale, ktorá sa dá vidieť vlastne ešte aj dnes. Čiže máme písomný doklad na skalnatom brále z roku 179. Pozor, už sme v našom, už sme nášho letopočtu. Takže už sme prekročili rok 0. Takže Marcus Aurelius, aby ste vedeli teda, že bojoval s germánskymi kmeňmi, Markomanov a Kvádov a ako teda jeho meno súvisí s našim územím. Tu nás z tejto severovskej dynastie som vám do poznámok nedala nikoho. No a ideme na obdobie tetrarchie. Slovičko tetrarchia vychádza teda hlavne z tej prvej časti slova tetra, znamená teda štyria. Štyri, to znamená tetrarchia, bude vláda štyroch. A s týmto prichádza práve cisár Dioklecianus, alebo teda vy v poznámkach máte opäť zjednodušenú verziu mena, a to je Dioklecián, ktorý je známy tým, že sa nechal oslovovať Dominus et Deus, to znamená pán a boh. Vyžadoval naozaj, aby mu boli dávané božské pocty, museli sa mu kláňať, čo odmietali samozrejme kresťania. A to vyvolalo opäť prenasledovanie kresťanov. Čiže ďalší cisár, ktorý teda kresťanov prenasledoval, a to bol Dioklecián.